92% ľudí nikdy nedosiahne svoje novoročné predsavzatia a dlhodobé ciele. Vinia sa, že im chýba pevná vôľa, motivácia, pričom motivácia je veľmi nestabilná emócia a nemôžeš sa na ňu spoliehať. Čo teda robí to malé percento ľudí inak, že sa im ich ciele podarí dosiahnuť? Ahoj, ja som Vicky, som vyštudovaná lekárka, mama, manželka, podnikateľka a to, že si klikla na toto video, je jasný znak, že chceš konečne skoncovať s väčšným odkladaním a ísť si plne za svojimi snami. Takže poďme na to, čo robí to malé percento inak, že nezlyhá. Ak si dávaš vágne ciele typu chcem schudnúť, chcem sa naučiť po anglicky na C1, zlyháš. Pozeráš sa totižto iba na ten finálny cieľ, čo je výsledok dlhej cesty. Totižto, ak vidíš pred sebou vysokú horu, jej cieľ sa zdá neskutočne vzdialený, priam nedosiahnuteľný a si len demotivovaný. Povedz si, čo môžem urobiť dnes, aby som bola bližšie k tomu vrcholu. Nemusíš ešte poznať celú cestu. Rozdiel si ten veľký cieľ na malé, dosiahnuteľné kroky. Úspešní ľudia menia výsledkový cieľ, to, čo chcú dosiahnuť, napríklad napísať knihu, na procesný cieľ, to, čo môžu urobiť ešte dnes, napríklad napísať 300 slov každé ráno. To, čo spravíš dnes, je možno len kvapka v mori, ale uvedom si, že more sa skladá práve z tých kvapiek. Zapisuj si svoje malé cieľe, čo chceš urobiť. Mozog miluje, keď si môžeš z diára odškrtnúť vykonanú úlohu. Vyplaví sa ti pritom hormón dopamín, čo je vlastne hormón motivácie a odmeny. Tak začneš vnímať aj samotné úsilie ako víťazstvo, udržíš si dlhodobú motiváciu a vyhneš sa vyhoreniu. Rovnaký psychologický trik využívaj aplikácia Duolingo, keď sa chceš naučiť nový jazyk. Každodenným cvičením si buduješ dni bez prerušenia. Mozog nechce túto reťaz prerušiť a preto sa niekedy zobudíš aj v strede noci, napadne ti, neurobil som si cvičenie, tak zoberieš do ruky telefón a rýchlo si to odklikáš. Ale aplikuj to na čokoľvek. Urob si na tabulu veľkú mriežku a každý deň si urob jeden veľký krížik. Štúdie potvrdzujú, že vizuálne monitorovanie radikálne zvyšuje šancu na úspech. Pozri, ľudská vôľa je vyčerpateľný zdroj. Nemôžeš sa na ňu spoliehať. Preto si uprav prostredie tak, aby tvoja silná vôľa vôbec nemusela byť skúšaná. Napríklad, chceš schudnúť, jednoducho nemaj na očiach sladkosti, vôbec si ich nekupuj. Alebo ráno chceš ísť cvičiť, tak si priprav už oblečenie večer pred. Jednoducho zníž odpor medzi tebou a tou akciou na minimum. Ale čo ak sa ti nechce urobiť ani ten malý krok? Potom si povedz, či nie je predsa ten tvoj malý cieľ príliš veľký. Jednoducho nehovor si, že si prečítaš 50 strán každý deň. Povedz si, prečítaš si jednu stranu každý deň. A keď aj napriek tomu sa nevieš k tomu dokopať, tak môže využiť tento psychologický trik, ktorý vedecky ti zvyšuje šancu na úspech až o 300%. Použij formulku ak X, potom Y. Napríklad povieš si, ak odbije 17:00, otvorím učebnicu na strane 20 a budem si čítať 20 minút. A keď už príde tá hodina, neuvažuj nad tým, jednoducho to urob. Dobre, dajme tomu, dneska máš skvelú náladu a ideš oznámiť celému svetu, čo si sa rozhodol podniknúť, tvoj nový cieľ. Výskumy ukázali, že ak oznámiš svoj cieľ širokej verejnosti, vytvoríš sa keby takú falošnú realitu a tvoja motivácia k akcii je omnoho nižšia. Naopak, záväzok funguje vtedy, keď to oznámiš osobe, ku ktorej vzhliadaš, ktorú si vážiš. Pretože tlak na tvoj status, aby si jednoducho nezlyhal, aby si nevyzeral nezodpovedne, tvoju disciplínu vedecky výrazne zvýši. Čo ak predsa len zlyháš a svoj malý cieľ nedokončíš? Nebičuj sa. Seba kritika ti vôbec nepomôže, len sa ti uvoľní stresový hormón kortizol, ktorý ťa vie paralyzovať. Naopak, ak si odpustíš, uvoľní sa ti viac dopamínu a si omnoho namotivovanejší ďalej po svojej ceste pokračovať. A na záver, nájdi si podpornú skupinu. Či je to už fyzická skupina, niekam kam chodíš, napríklad do fitka, alebo je to skupina online, napríklad na Facebooku, prípadne sú to pravidelné Zoom cally. Ako sa hovorí, dvoch sa to lepšie ťahá. Môžete sa navzájom inšpirovať, motivovať, proste potiahnuť, keď sa môže tomu druhému práve nechce. Cesta na vrchol hory nie je jednoduchá a skladá sa z niekoľko tisíc malých krokov. Zameraj sa preto len na ten dnešný. Ak ti toto video dalo hodnotu, budem sa veľmi tešiť za každý like, komentár, odber a ja sa budem tešiť pri ďalšom videu. Ahoj!